Čistiaca péna od značky Miša, tentokrát s kakaukom. Opäť krásna, jemná kakaoková vôňa. Naozaj vám spraví mega chutná kakauko. Sérum od značky Some by Me s kyselinami AHA, BHA, PHA. Celá táto sada zelená, je k tomu aj krém, je k tomu aj čistiaca péna, toner a podobne sú vhodné, ak máte problém s akné, s výrážkami alebo nejakým spôsobom problematickú pleť. Sprchový gel, na leto úplne perfektný, 92% aloe vera. Ak sa aj trošku spálite alebo je vaša pleť vyschnutá po slniečku, po vode, tak vďaka tomuto sprchovému gelu sa vám krásne hydratuje. Keď hovoríme o hydratácii, tak presne na to je aj tento krém na pleť z aloe vera od značky The Same, 89% aloe vera, veľmi jemná, taká gelová konzistencia, ktorá je ľahučká na tvári. Čistiaci balzám Banilako Clean It Zero odličí vám všetko, vyčistí vám pleť, vodoodolný make-up, naozaj ide s ním všetko krásne dole, neštípe v očiach, nemusíte sa bať. Máme ho v tejto 100 ml veľkosti, máme aj 180 ml veľkosť a doobjednali sme tieto malé cestovné balenia 25 ml. Korekčná tyčinka s jujou od značky Some by Me je skvelá, pokiaľ máte problém s nejakými pigmentovými škvrnami. Ja ju už používam nejakú dobu, mne sa tu na čele vždy v lete spraví pigmentová škvrna a v podstate už nie je takmer vôbec vidieť, pretože už asi 2 alebo 3 týždne používam túto tyčinku, takže ak s tým máte problém, toto je presne tá voľba. Ak máte problém s týmito pigmentovými škvrnami možno aj na väčšej časti pleti alebo chcete pleť zjednotiť, tak je k tomu vlastne aj krém od značky Some by Me s jujou zjednocujúci. Ďalšie krémiky, čo tu máme od značky Coxir s peptidmi, peptidy podporujú tvorbu kolagénu pleti, skvele hydratujú. Ďalší krém je od značky Some by Me, tento je naozaj pre veľmi citlivú pleť, máme z toho aj sérum, takže pokiaľ máte citlivú pleť, tak vyskúšajte túto červenú radu od Some by Me. Čistiace tyčinky, pokiaľ máte aknóznu pleť, výrážky, nečistú pleť alebo čokoľvek, to naozaj tuhé mydla a môžete si s tým čistiť tvár, ale aj ramena, dekolt alebo chrbát. Skvelá vec, máme na ňu brutálne dobré recenzie. Máme tu nejaké očné krémy, Coxir Vitacečkový krém, skvelý proti kruhom pod očami, potom od Some by Me retinolový krém, výborne na vrásky, rovnako proti kruhom a potom tu máme It Skin s kyselinou hyaluronovou, skvelý proti tým jemným vrástam okolo očí. Toner od značky Some by Me s mačou, výborný proti tým rozšíreným pórom, takže keď chcete stiahnuť póry, tento. A to je asi všetko ostatné som vám už ukazovala, takže toto všetko, čo ste tu videli, nájdete už teraz na kmagic.sk. V najbližších dňoch nám prídu ďalšie balíčky, kde bude mega veľa noviniek, takže určite zostaňte s nami, no a krásny deň!